Dobrý deň, moji milí sledovači. Dnešné video sa chcem znovu venovať, ono to robím tak raz do roka, systému tzv. Sociálneho kreditu. To znamená, že štát od vás začne zhromažďovať data, ideálne na jedno miesto, na niektoré z ministerstiev, a potom sa začne podľa toho správať. Samozrejme, začína to tým, že sa začne ten štát správať podľa skupine nejakého obyvateľstva, ktorú si vyberie, a potom tú skupinu väčšinou začne nejako diskriminovať, či už teda kladne, alebo u nás väčšinou záporne, alebo ak tie dáta budú dostatočne dobré a budú na jednotlivé mená, priezviska, dátumy narodenia, adresy, to znamená naozaj dostatočne individuálne, tak sa môže začať správať štát úplne odlišne až k jednotlivcom. To sa volá systém sociálneho kreditu. Prvýkrát som o ňom rozprával 16.2.26 tohto roku a predtým som rozprával 16.3.23 a 12.4.24. Čiže tie videá si môžete na mojom kanáli pozrieť. Prečo o tom hovorím teraz? Možno ste zachytili aj moje video, kde som vysvetľoval, že mnoho ľudí, aj mňa, zastavovalo, keď prišla tzv. Prvá vlna energetickej pomoci a strašne sa rozčuľovali, že dostali šek na syna, uja, mŕtvého otca, mŕtvú mamu s nejakými peniazmi a že aké má to naše ministerstvo hospodárstva v tých dátach bordel a že oni musia ísť a musia tam zahlásiť, že ten daný užívateľ plynovej prípojky alebo elektrickej prípojky alebo vody už proste nežije a že je to prepísané na niekoho iného. Čiže povedané po našom, zadarmo im vyčistili data. To bola prvá vec. A druhá vec je, že či sa im to vôbec oplatí, keď aj prišiel šek teda na ich meno, lebo na tých šekoch, aspoň v tej prvej línii, boli niekedy veľmi smiešné sumy. 10 eur, 8 eur, 7 eur. No ja už vtedy som nahral video, že ľudia, vy to vôbec nechápete, tam vôbec nejde o to, že či tam je 8 eur, alebo či tam je meno vášho mŕtvého otca. Tam ide o to, že proste niekto čistí data do jednotlivých mien, priezvisk, dátumov narodení, prípadne rodných čísel. To znamená, niekto si pripravuje data, aby s nimi mohol pracovať. Veď si nemyslíte, že to, že vy dostanete 8 eur, je to jediné, čo sa s tými datmi dá urobiť. Pamätám si, že niektorí to pochopili, povedali paráda, to by nás nenapadlo, že štát si o nás takto zhromažďuje údaje, rovnako ako tá nenávidená Čína, hej, môžeme sa spýtať pani Lexman, tá ju má veľmi rada. Ale je to tak. No a prečo nahrávam video dnes? No preto, lebo verím, že ste zachytili tú správu Národnej banky Slovenskej republiky o bývaní a dostupnosti bytov a o tom, že koľko novopostavených bytov už kupujú developeri a koľko novopostavených bytov už si kupujú ľudia, ktorí to ale majú už ako druhé a ďalšie bývanie, už jedno bývanie majú, a vekovú štruktúru tých kupujúcich s tým, že mladí kupujú málo. A jeden údaj tam bol zaujímavý, ktorý mňa osobne nie že zarazil, ale potvrdil mi to, čo som si myslel. Vykázali v Košiciach, Bratislave, ale aj v iných mestách, že koľko je bytov, v ktorých nik nebýva. No a zaujímalo ma, ako tak rýchlo na to tá Národná banka Slovenska prišla.
No a predstavte si, že si tu nechali vypísať od pani ministerky, ktorá má zhromaždené všetky dáta, aby dala ekonomickú pomoc tým, ktorí nevládzu platiť energie, že bola to taká nádherná myšlienka, tak ju poprosili, nech im dá teda informácie z elektromerov, koľko bytov, ktoré teda majú elektriku, majú veľmi nízku až nulovú spotrebu elektrickej energie, prípadne majú odpojený elektromer. A z toho vypočítali presne aj na mená na vlastníkov bytov, že tieto byty sú ako druhý, tretí, štvrtý byt, všelijako kúpením, dedením získané a nikto v nich nebýva. Čiže máme tu nádherné, plné prvé použitie agregovaných dát, ktoré máme na serveroch u ministerky Sakovej a verím, že nie posledné. Verím, že za chvíľku vám príde aj pokuta z mesta, kde bude skonštatované, že podľa informácií zarábate dosť a preto dali pokutu v tej vyššej časti možných pokut. Čiže na mojom presvedčení sa nič nemení. Naozaj sociálny kredit zavedený bude a aj Slovensko a konkrétne terajšia vláda pána Roberta Fica na tom veľmi intenzívne pracuje. Data sme agregovali, dali sme na jedno miesto, použili sme na to nádherne heslo, že adresne pomôžeme energiami tým chudobným. No a teraz už len stačí postupne stále obmedzovať tým, ktorým skutočne pomôžeme, ale data budeme zhromažďovať vždy o všetkých. Veď čo keby sa vám náhodou zhoršilo a potreboval by ste od pani Sakovej šek na 7 eur, že? Všetkým prajem krásny deň. No a veľa šťastia, lebo vyzerá, že ho budeme naozaj potrebovať. Ak vlastníte po babičke starý dom alebo byt, no pripravte sa na to, že v takých štátoch afrických, ale aj v štátoch Strednej Ameriky, aby sa vyhli zákonu o vyvlastnení týchto nemovitostí alebo aj pôdy, záhrad, tak to urobili veľmi jednoducho. 1 rok proste schválili týmto ľuďom, ktorí nebývali v tých svojich nehnuteľnostiach, ktoré, dajme tomu, zdedili alebo neobrábali tú pôdu. Schválili 100% dane. A proste im to zobrali. Ale nie, oni neznárodňovali. Len proste nedokázali zaplatiť tie dane a preto o tú nemovitosť prišli. Všetkým vám prajem veľa šťastia. Vyzerá, že ju budeme všetci potrebovať.